Beránko. Dobré. Naši párky? Nerátal som s tebou, ale rád sa s tebou podelím. Ja vždy, keď vidím párky, spomeniem si na moju Gabi. Ona milovala moje párky. Julo, to je moje pyžamo? No, je. Človeče, sedí mi. Máme rovnaké čísla. Hup. Dobre, ale prečo ho máš na sebe? Lebo moje je v špinavom prádle. Inak to je dobré, že otváraš túto tému. Chcel som sa ťa spýtať, neviem, akú máte dohodu s mladou Stračinovou. Ale keď si bude takto zanedbávať svoje povinnosti, ja budem za chvíľu nútený nosiť na spánok do postele tvoje sutany. Julo, poprvé, volá sa Ivana. Ja viem, ano? Ivanka, prepáč, Ivanka. Už toho mi neupratala izbu. Po druhé, nie je to naša slúžka. Viem, že nie je slúžka. No. Dobre, ale tak som si myslel, že keď platí cirkev, tak bude si plniť viac tie povinnosti. Ale žiadna cirkevu neplatí, chodí sem dobrovoľne. To fakt. Áno, to fakt. A na budúce si oper. Máme aj práčku. Tak tento prístroj ja neovládam. Bohužiaľ, to som sa nenaučil. U nás padala vždy Gabi. Neviem to. Dobre, tak sa to láskavo nauč. Dobre. Áno, a na budúce, keď si budeš chcieť niečo požičať, tak sa ma spýtaj a prosím ťa, nehrab sa mi vo veciach, dobre? Ja som sa ti nehrabal vo veciach. Čo? Ja som akurát otvoril tvoju skrínu a tam zrovna to bolo. Inak ty si nejaký precitlivený na tú skrínu. Čo je? Čo tam máš? Sexy prádielko, alebo hračky tam máš? Ale nie som absolútne vôbec precitlivený, ale je neslušné hrabať sa cudzím ľuďom vo veciach.